Väčšina ľudí dnes rieši jedinú otázku, kúpiť byt alebo ešte počkať. Ale čo keby ste za podobnú cenu mohli mať dnes vlastný dom? V projekte IBV Mirkovce ponúkame moderné rodinné domy so záhradou, parkovaním a hlavne priestorom, ktorý vám byt nikdy nedá. Dom je prakticky riešený. Vstupná hala, priestranná obývacia izba, prepojená s kuchyňou, spálňa, 2 samostatné izby, kúpeľňa, WC. Ráno si dáte kávu na terase, deti sa hrajú na dvore a vy máte konečne priestor pre život. A to všetko len pár minút od Prešova a Košíc. Ak vás ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Robert Uhlár a zastupujem realitnú kanceláriu Staviame bývanie. Mojou úlohou je pre vás nájsť vysnívaný domov.